Čauko ľudia, moje meno je Tajo a ja vás vítam pri ďalšom videu. V dnešnom videu si dáme cibuľový challenge. Neviem, v čom to spočíva, budem prekvapený a veľmi sa teším. Okay, máme tu dve cibuľky. My vlastne si dáme takto pásku a kto bude mať menej slz, vyhráva. Spočíva to v tom, že normálne rozkrojíme, budeme ju krájať a musíme byť pri nej veľmi naklonení. A vlastne kto má menej slz, tak ten vyhráva. To je celé k tomuto začiatku a môžeme ísť na to. To som dostal. Nie, to som cibuľ. Bola aj smrť. Fúj, ty, tak ako to smrdí. Už teraz slzím, ty koko. No, a tá paska. Cibuľa je smrť. Je tu tá paska. Taká paska, jak som masku. A few moments later. Dobre, to stačí. Počkaj, ja si tam toto slavno. Varenie, Tajo, level 1000. Dej sem to, už to je. Veď, a ty máš svoj nož, prečo mi bereš môj? Ty si retardovaný. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Čaň, čaň, veď. Siemni po roko. Siemni po roko. To je taký čudný pocit. Ten pocit, keď máš pod okami pásku. Drž mi to. A ty takú malú, a mne tu dáš také na celé líca. Sme chudobní. Preto ja mám viac, ne? A. Tak? Ako ti to... Teraz ju budeme musieť nakrájať a rozštvrtiť. Nakrájať a rozštvrtiť, hej? Hej, ale musím byť takto pri nej. Tak ja budem tebe a ty mne už teraz slzím, ty koko. Nie, na ňu sa nakloň. Smrt. Tvoje oči. Aj, a teraz ju krajaj. Krajaj, počkaj, dám si je trošku viac. Ale ja... Slabé. Koko to štípe? Krajaj, tvoje. Nie, toho dôž. Kýďa po ruku, poď. Poď, vyhajpuj to. Poď. Hej, hajp! Počkaj. To sú... Hej, chceš vidieť hype? Tak to zase nedá. Tu končím. Ja neznášam cibuľu. Kraje ďalej! Ďalej, ja úplne nemáš otvoriť oči. A ja som ju bláčil. Ja nevidím. Ľudia pochybujú o našej orientácii inakšie. Ja nemôžem otvoriť oči. To strašne štípe. Keď si tam zájme. Moje oči. Ajo. Au. Ty nemlačeš. Ja už som zatkol. Pekne sa natklo. Mne to nefunguje tak ako tebe. Ja viem, že si potierať oko. Aha. Dobre, to je horšie. Čo to tak? Ja je už oči otvorí. Už plače. Dobre. Dobre, už... Dobre. Nie, ja som si to zadal! Teraz musíme kúsok zjesť, kúsok. Tebe jebe, ja znašam cibuľu. Nie, fuj. A čo? Nie, ja ti dám, tu máš kúsok. Tak je robí, jak sa nesie, nechaj. Dobre, kúsok. Počkaj. 3, 4. Počkaj. Jak som to jablko, kde to mám? Daj si. Toto bude pre dnešné videjko všetko, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak sa vám videjko páčilo viac ako mne, tak hoďte like. Určite nás poteší aj pozitívny komentár. A vy, ktorí ste noví, určite dajte odber. Ja sa s vami lúčim a čauko. Ja nevidím normálne, mne je to strašne. A teraz keď ti poviem, že to musíš ešte upratať.